Kardiovaskulárne ochorenia sú hlavnou príčinou úmrtí na Slovensku. Postihujú čoraz mladších ľudí a v prevencii voči nim sme na chvoste Európy. Viac ako polovici úmrtí by sme vedeli preventívne predísť. Predstavte si, že jediné tlačidlo by dokázalo zachrániť váš život. Stlačením jedného tlačítka sa nám zobrazia parametre, ktoré sú potrebné pri diagnózu rôznych ochorení. Siemens Healthineers vyrába na Slovensku prvý AI ultrazvuk v Európe. A našou úlohou bolo ukázať svetu, že Košice sú domovom tejto revolučnej technológie. Ako na to? Novinárov sme namiesto obyčajnej tlačovky zobrali do centra diania. Nechceli sme len rozprávať. Chceli sme ukázať reálnu prax. Vytvorili sme aj unikátnu pozvánku. AI chatbota, ktorý nielen novinárov pozval, ale ešte im aj pomohol lepšie porozumieť svojmu zdraviu. Výsledok? Obrovský mediálny dosah bez minutého eura. Prišli všetky televízie a sociálne siete zaplavili pozitívne reakcie. Vďaka PR aktivitám sme dosiahli viac ako 80 neplatených výstupov s dosahom vyše 2 milióny ľudí. Slovensko sa tak dostalo na mapu inovatívnej medicíny, ktorá dokáže zachraňovať ľudské životy.